Vzťahy môžu aj za ruku, hej, napríklad. Takto. Ale to my nie sme lepšie vzťahy. Nie sme, tak poďme už konečne. Ideme, poďte, ideme rovno a hovoríme, okolo čoho ideme. Poďte, poďte, teraz ide chodník doprava, nebojte sa, je pekný, rovný, vydláždený. Takže ideme. A tu je materská škôlka, tu je bankomat, potom je tu zdravotné stredisko, tu. Áno, všetko tu majú. A tu už je budova pizzerie, len ešte musíme ísť do dverám. Áno. A teraz, keď chceme vojsť do budovy, tak musíme povedať, či sa dvere otvárajú dnu alebo von. Tieto sa otvárajú donútra a vždy ja ako sprievodca idem prvá. Otvárajú sa na pravú stranu, tak si ich držte. Poďte. A tí kokso, tuto sa deviatačky zarážajú. Miesto toho, čo by boli na nejakom výchovnom koncerte, oni tu pivo pijú. Počítaš? Dobre. Už to zvládnete si sám objednať? Dobre, dovidenia. Je tu chlapec s najdlhšími vlasmi. No, dovidenia. Presne práve ty sa postavíš, že som ťa chytil za hlavu. Ja som povedal, že to spočítam, ale nie zlom, nech sa páči. Ty urobíš takú vec, že ja, ako som sa znovu strátil a znovu ma akože oslovíš, povieš dobrý deň, môžem vás chytiť za nohu, alebo za uši. A ja ti poviem, že by si ma odprevadila na miesto, kde som sedel. No, takže poďme, nezdržujme. Ja počkam. Tak poď. Nič ti neurobí, iba ti ruku odhryzie, neboj sa. To až Arkus potom, počkaj. No ja budem čakať. A kam ma ťaháte? Musíte mi niečo povedať. Ja neviem, čo vy chcete urobiť. Okradnúť ma chce. Ale ty nevieš, čo chcem od teba, ty sa musíš povedať dobrý deň. Dobrý. Počkaj, ty mi povedz prvo dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, poviem, môžem ti týkať, prosím ťa. Budem ti vykať. Dobre, teta, prosím vás pekne, mohli by ste ma odprevadiť na miesto, kde som sedel? Áno. Ďakujem. Dobre, tak poďme, teta. Sadkajte si, oni prídu donútra, oni prídu dopredu. Aj donútra. Marek, to je taká staršia pani, ona už tak o paličke chodí, tak buď trpezlivý. Oni prídu donútra, nebojte, oni prídu sem. Čo teraz sme tu? A tu bola tá bankomat, už sme ho minuli, hej, som si pamätal. A teraz ako tam dojdeme hore? Ideme pekne. Až hore, moja. Ukážeš mi, ako ideme hore schodami. No, hore schodami musíš ísť prvá. Áno, pôjdeš prvá hore. Áno, choď takto pekne, dobre. Neboj sa. Dobre. Aby som sa nezdvihol. Áno. To by teda bola šupa, keby si sa Na tú stretol. stoličku ešte. Neboj sa, ja tak nezjem. A pozor dávaj, aby som sa tu nestrepal. Káble správne. Ruku na operátor mi daj ešte. Kde? Podaj mu ruku na stolicu. Ale bingo! Daj si cukrík odo mňa, od nás všetkých. A potlesk. Ako sa slečna volá? Mária, Marisa, ale áno. U nás na východe Marčuša, ale Majka, Mária, ti gratulujeme. No nie, to je škaredé. Veľmi sympatická baba, trošku hamblivá, ale super, lebo netreba sa báť toho človeka osloviť. Je to o tom, že človek prekoná trošku sám seba a dokáže to trošku tak, ako sa na to povzdieť a dokáže sa prihovoriť. A Mária sama vidí, že ruky máš obidve. Tak. Takže ti ich nikto neodrizie. Tak, presne. Poďme ďalej, hej. Toto už viete, ako sa prihovorí takému človeku. Nemáte s tým problém, tie v hornej súči sú múdre decká. No, daj mi dačo. Toto, čo chcem ukázať. Toto, čo drží v ruke, sa volá Pichtov stroj. Vymyslel ho Johann Picht. Nemal čo robiť, tak vymyslel stroj, ktorý dobre urobil, ktorý píše Braillové písmo. Čím sa číta Braillové písmo? Nohami. No, skúšali ho nohami, ale keď viete predstaviť si, že
potom časopise, keď čítali 5 ľudia, každý ich mal inak špinavé tie nohy, že to písmo už nebolo písmo, to už bolo blato. Takže potom to zbolili na prsty teda, no. Prsty sú predsa len čistejšie a citlivejšie. Tento stroj má 7 bodov, 6 na písanie, lebo pravé písmo sa skladalo zo 6 bodov, takže 6 na písanie a 7 na medzerník. A kombináciou týchto 6 bodov, rôznou kombináciou týchto bodov sa píšu písmená, číslice, vety, všetky veci, ktoré nevidiaci potrebujú písať, alebo potrebovali písať, kým neprišli do módy počítače, tak všetko písali na takomto stroji. A potom to písmo čítali rukami, potom vám ho tiež ukážem, ako sa číta. Ja vám napíšem takto, daj mi, dobre, mikrofón. Napísal som najprv abecedu od A až po Z, aj s dĺžňami, aj s mäkčeniami, s všetkými vecami. A teraz napíšem pod čiarou, napíšem, tu v hornej súči sú fakt múdre decka. Tu v hornej, ale ja som dal veľké. Hornej súči, to dám už malé, hej, jasné. Súči sú, tak ja som dal malé, pardon. Sú veľmi, tvrdé i, múdre, tak som dal tvrdé, no, ale dal som mäkké, pardon. Múdre, deti. Á, dobre, že ste to vy. Marek mal aj tak zo slovenčiny vždy 6, takže sa nemôžete diviť, že to nevie. No, Už neexistuje. u nás, keď som ja chodil, u nás aj 8 bola. Ja som mal, a nie, to bolo pivo, pardon. Dobre. To môžeš vybrať ten oný papier, dodaj pani zástupkyni, aby mohla čítať potom, že sú tu naozaj múdre deti v súči. Dávaj pozor, nevylom to. No, dobre. Teraz vám ukážem také ako, že niekedy čítali ľudia to Braillovo písmo, keďže už teraz ho čítajú trošku menej, lebo už to nahrádzajú počítače, to vám tiež ukážem neskôršie. Rozprávka sa volá o Cigánovi a Somárovi. Minule som bol na jednej škole, kde boli len cigáni a musel som to premenovať na o Gáčovi a Somárovi. Ale teraz už nemusím. Bol raz jeden cigán. Mal drevenú káru a mal aj somára. Blížila sa zima a tak sa vybral do hája, že si ide dreva narúbať. Nuž vyliezol na strom a postavil sa na tú halus, ktorú sekerou rúbal. Išiel tadiaľ jeden pocestný, zbadal, čo cigán robí, podkrutil hlavou a vraví: Cigán, ty spadneš. A čo si ty pokiaľ to hovoríš? Ja nie som Boh, ale ty spadneš, uvidíš. Tak mu povedal a išiel preč. Keď cigán konečne halus preťal, presol dolu aj s ňou. Hneď mu napadlo: Ty, to bol určite pán Bičko. Idem ja za ním a opýtam sa, kedy umrem. On to bude vedieť. Tak utekal za ním a kričal: Pán Bičko! Pán Bičko! Počkajte! Co chceš, cigán? Pán Bičko, povedzte mi, kedy ja umriem. Pocestný si pomyslel, že čo je to za hlupáka, ale mu povedal: Keď tvoj somár 3-krát prdne. Cigán sa zvrtol celý utrápený, lebo jeho somár často prdel. Išiel k nemu, naložil drevo na káru a to si už vedel. No, táto už je koniec, ja tu už dlho nebudem. Skôr ako pôjdem ďalej, kde sa môžete stretnúť vy s Braillovým písmom? Každý a jeden z vás sa s tým písmom stretol. Na čom? Na liekoch, správne. A na každom jednom lieku, ktorý je trošku vážnejší, proste na predpis, tak to napísané je, čo to vlastne je, ako sa ten liek volá. Tak poďme ďalej, skúsime inú vecičku. Zapneme si telku. Teraz vyskúšame takú vec na vás. Bol som na jednej škole a opýtal som sa, kto už niekedy niečo ukradol. A to boli takí Rómovia a tam každý niečo už ukradol. A to keď človek priloží na telo, tak to veľmi kopne. Tak lietali. Tak lietali, až to bolo hrúza. No, ja by som si jedného z vás vybral. A ja už som si.
Oni A to niekto chce kopanec do zadku? Oni chcú, pozrite, ja to vyskúšam na sebe, vôbec myš mi to nehovorí, takže ako v pohodičke, nekoplo ma to. No poď. Skúsme. Poď dole k nám, Marek. Čo? Poď dole. Hej, počkaj, musím ísť pomaly, vieš? Dobre. No. Tu máme kamaráta, ktorý sa volá Nikolás? Nicolas Sarkozy, ty si Francúz. No dobre, Takže kam to chceš? tak počkaj, priložíme. Že do hlavy. Tichučko, počúvajte. Ja ustúpim sa. Drž ho, prosím ťa. Mám ho držať? Áno, No dobre, aby nám to neodletel. Tichučko, počúvajte. Neustupuj sa. Teraz sa stlačíme. Šedá, Ty si šedý? Či čo? Nie si šedý? Aké to je? Dobre Môžeme ešte povedala. nohavice? Či náhodou to... Do brucha mu dá jednu. To je iná farba? Hej. Dúfam, že... tmavá šedá, Môžeme ešte nohavice? šedomodrá, oceľová modrá, Pán Ocedový, no prosím, Ešte pekne. si pani učiteľka prosí. Aká je toto, ja to nikdy neviem určiť. To ani ja. Ale teraz to si vyskúšame. jasno červeno, hnedá, mahagónová, hnedá, Pani Mahagonová, vítajte u nás. Pani Mahagonová, vy ste nevideli to meno pani učiteľky, ja už to teraz viem. Pani Mahagonová. A meno má hnedá. No, výborne. A čo pani učiteľka Mahagonová učíte? Aký predmet učíte? Ja som na prvom stupni, to znamená všetko. Všetko. Tak pani Mahagonová je múdra a všetko vie a všetko vás naučí. Držte jej palce, aby zaujímala trpezlivosť. Tak poďme hore. Všetky veci, ktoré vám teraz ukážeme, rozprávajú. Ešte predtým, Kristinka, aby som nezabudol, vždycky sa ma na to pýtajú a potom mi je to také hlúpe, že to zabudnem. Aha. Táto jediná vec, Sekundu. jedna z mála vecí, ktorú Keď nevidiaci sa ma niekto- používajú, nerozpráva. Takto. Tento prístroj, čo sme teraz ukazovali, naozaj ukazuje farby, takže je to indikátor farieb. Ale aby som išiel ďalej, ľudia sa ma pýtajú, ako zistím, koľko je hodín. Čo myslíte, ako to zistím? Mám hodinky na rukách a keby som si ich iba tak pozeral, tak by som asi nič nevidel. Ale keď ich otvorím, tak zistím, že na trojke, na šestke, na deviatke, na 12 sú 2 bodky, zbytok po jednej každých 5 minút a vtedy jemne na tej ručičky siahnem a cítim, koľko je hodín. Že je 9 hodín 40 minút, že si musím švihnúť. No, poďme ďalej. Ukážeme ešte nejakú takú vecičku. No. Nie, počúvajte. Počúvajte. 0 gramov, Tak daj na váhu. Polož. 222 gramov, 222, no prosím. Dáme dole. 0 gramov, Tak to povie 0 gramov, tým pádom váha je prázdna. A kto ide piecť, tak si vie odvážiť múku, alebo prašu do pečiva, alebo... Takže vlastne vtedy ľahko zistí, koľko je čo na váhe. Takéto, tej sa to takéto. Tu má takéto chápadla, alebo čo to je. Daj pohár. Položíme na pohár a podnalievať. Počúvajte, čo sa bude To diať. keď už je nevidiaci, už keď pije 8 pivo, aby ani kvapka. Vlastne označilo, kedy už stačí, kedy už sa už nalievať nesmie, lebo by sme potom preliali. Čo vám ešte ukážem? Čo hovorím? Klávesnica odblokovaná. Jedna Jedna nová správa. Jedna nová správa. Vidíte, takto hovorí mobil. Tým pádom ja všetko vlastne viem, kto mi čo napíše, lebo ten mobil mi vlastne všetko povie. Čo menu, zoznam, alebo SMS-ky, alebo čo, takisto presný čas. Skúsime si pozrieť presný čas. 0945 29 10 2011. Čo je mimochodom Markova najobľúbenejšia vec v jeho domácnosti. Okrem spania. Počítači, samozrejme máte hodinu informatiky, viete, že pri počítači môžete používať aj myš, ale my myš používať nemôžeme. Prečo asi? Lebo na tej ikonke by sme nevideli. Za to máme klávesnicu a rôzne kombinácie kláves, ktoré